školstvo, výchova. Proste to bolo vidno, že od prvého dňa ich vedú k tomu tam takému zdravému sebavedomiu. Aj to je najhoršia škola, tam proste ťa k tomu vedie. Aj, aj, tá rodina ťa k tomu vedie, aj to okolie, že proste oni majú podporné schémy, kde vyslovne, že však to bol taký vtip, sme sa tam s tými dámmi bavili, že kdežto u nás si to škol, škol so musíš pomaly akože to kvalitné platiť, tak oni ti platia, aby ty si chodil do školy. Tí ľudia si povedali, normálne celá tá krajina, to bolo vidno, že si vzdelávanie je fokus pre nás, naša stratégia, náš aset, sme 5 miliónová krajina, nemáme nerastné suroviny a že tamto exekujú, má aj každý to tam exekuje. Príjemné popoludne. hovorím Jablko, programujem, učím ľudí programovať. So mnou tu je nie CEO hybridného softwarového štúdia. Čau, Gríži. Čauko. Som sa čo použiješ. No a ja som tiež bol zvedavý a potom to vyšlo z úst a dopadlo to tak, ako to dopadlo. A toto je podcast, ktorému hovoríme Moderná firma a bavíme sa tu o tom, ako IT firmy fungujú dnes a ako my si myslíme, že by fungovať mali alebo mohli. A naposledy, alebo neviem, kedy neviem, ako poradí vychádzajú tieto epizódy, v každom prípade pravili sme sa o Škandinávii o Dánsku a trošku sme porovnávali to, ako funguje podnikanie alebo, alebo aj svet, alebo život ako taký Škandinávii versus na Slovensku. A ty si nastrel takú nejakú tému o tom, že, že, Slováci možno zbytočne majú nezdravé sebavedomie. Ako k tomu, ako k tomu prišlo k tejto myšlenke a čo tým, čo tým myslíš? No, sú to dve také dva pohľady. Že prvý je, že uh, robíme naozaj svetové veci. Nehovorím, že všetci, ale povedzme, že tam, kde sme my, technologický segment, ale nerobíme svetový biznis. Proste a nič nám kvázi nechýba, hej. Minimálne v rámci Európskej únie. Že to je taká vec, že vlastne tá kvalita, ktorá tu je, je dostatočne dobrá na akýkoľvek trh, ktorý proste som aj keby zatiaľ ja videl. A ten druhý je taký ľudský, že vlastne uh, že napriek tomu, že náš štát nefunguje vôbec kvali- dobre, ako povedzme porovnať s nejakým Dánskom alebo tak, tak stále funguje dostatočne dobre, aby vlastne vygeneroval dostatočný talent, ktorý je rovnako chytrý, rovnako schopný, ako proste ten medzinárodný talent. Ja, napriek že tomu, menej. že si to možno nemyslíme sami o sebe. Akože ja, ja Výžiaľ si aj do toho, išli ste vy, keď ste, ke ste vyrazili do Dánska s takýmto pohľadom, že možno budú technologicky oveľa ďalej, ako my a potom ste zistili, že ani nie? Vieš, čo, technologicky som si nemyslel, alebo tak som, myslel som si, že minimálne, že budeme konkurenčne schopní. Čo som zistil, že sme ale asymetrický, že schopnejší v technológiách, že nie, že nie, je to, že sme rovnako, ale že v niektorých momentách úplne prevyšujeme, proste v niektorých segmentoch úplne. Ale čo sa týka biznisu, som si hovoril, že, že budú rozmýšľať inak, hej, že proste vyspelejšie a tak, čo aj je, ale myslím si, že my rozmýšľame podobne, lebo sme iba proste na zlom trhu, hej, a, a Takže išli sme tam, že keby s tým najmenším možným uh, uh, bodom, že kde vieme, že proste nikto sa tam nehrne, hej, že do podporu povedzme tých idea stage startupov uh, a že odtiaľ začneme a ne, že hneď z prvej ligy, že spolu s Danmi budeme otvárať spoločné firmy, hej, so podnikateľmi, ktorí majú 10-20 ročné skúsenosti. Takže ja, ja. išli sme tam tak, hej. Máš nejaký, lebo som si pred chvíľou, že v niektorých ohľadoch po tej technologickej stránke, že sme vlastne popredu. Máš nejaké príklady, alebo, alebo, čím, alebo nejaké vychádza to z toho, čo ty keď to poviem, tak ľupo, čo tí Dáni povedali. Hej. Ste boli prekvapení? Alebo, alebo vy ste boli prekvapení? No, uh, áno, mám konkrétne dva také príklady, kedy uh, som to tak navnímal, Že Prvá je, že tá, my sme boli jedni z prvých na svete, ktorý ako celý Full House uh, akože fungoval v hybridných technológiách. A myslel som si, že už dávno, že už sú také firmy, že ich je Habadei, že... A zistil som, že ani tam ich tam nie sú, že to je povedzme, že prvá, že nejaká fokusová vec, že uh, a druhá bola, že tá kombinácia tých našich technológií a tej architektúry, tá pluginová štruktúra proste ten uh, tá LEGO štruktúra, ktorú máme, že tak že vzácna je to aj v takej vyspelej krajine, že, že povedzme najbližšie, že v Amerike sú také firmy, ktoré naozaj to robia takto vo veľkom a takýmto spôsobom majú kombináciu technológií VÚČKO, Ionic, Oktober a majú to vlastne ten stege ich produktom, že vedia sériovo vyrábať digitálne inovácie proste, aké by na počkanie. Um, tak som zistil, že aj oni tam trpia uh, vlastne tým istým, čo Slovensko, že vlastne nie sú tam... Že, nemá, že, v kuse, uh, keby začínajú s nejakou technológiou od nuly a, a, vlastne robia tie isté základné chyby, čo robíme vlastne aj my tu. Čiže áno, aj v tomto, aj tej adaptácii tej technológie mi neprišlo, že, že čo som sa bavil, že by boli nejako vyspelé tie projekty. Jasné, že bolo tam panelka o kvantovej počítačoch, ale typek začal, že ja tomu vlastne nerozumiem, že rozumejú to títo typci. Čiže vlastne aj keby napríklad že aj tuto máme tú kombináciu, že, že, že biznisoví ľudia napríklad ranujú však e, technologickú firmu a že to úplne v poriadku. Že tu si napríklad niektorí myslia, že ty musíš vedieť programovať, aby si mohol proste viesť nejakú technologickú firmu, že, že úplná blbosť. Hej. A tam no. to funguje, že ako štandard, to znova neočakáva, že teraz... Že že ty musíš vedieť programovať alebo vedieť stavať kvantový počítač. Vyslovene rátajú, že tá komplexita si vyžaduje komplementárne skily a že od začiatku to tak tam má byť. A toto by som povedal, že tí naše lídry napríklad na trhu pochopili. Hej, že iný príklad, ne že VZO, ale že, že robíme teraz dosť s Innovatrixom, čo je firma, ktorá robí e biometriu a že sme im hovorili, že ako sme to implementovali napríklad vo Finaxe a tak ďalej a oni boli prekvapení, hej, napriek tomu, že, že v, konkrétne v Dánsku je taká banka, že volá sa, že Luna, alebo Lunar, pardon, Lunar a to je vlastne jedna z prvých bank, ktorá je vlastne full digitálna, hej, niečo ako N26 alebo Revolut a tak uh -huh. a že aj na ich dobu sme v niektorých veciach predbehli, hej, že implementácii nejakého onboardingu, si to fully digitálne roste v nejakom fintech mm -hmm. segmente. Hey. Čiže si akože spozoroval, že tam není sa so za čo hámbiť alebo čoho sa báť, že sme na také isté úrovni ako všetci ostatní. Ak pri niektorých veciach možno lepší. Ale na tej biznisovej to vyzerá, že z toho, čo, z toho, čo počujem, o to, z vy ste tam prišli s nejakým akože dlhodobým plánom, že to bude trvať dlho, kým akože In infiltrujete tie vrcholové pozície a kým vás začnú brať nejak vážne, aby vás pustili k tej, aby vám zacinkali s tými kľúčmi od miešačky, že, že môžete ísť na to a vyzerá to tak, že, a, že snažím sa doobrať sa k tomu, že či je to mm -hmm. spojené s takým tým ako, že nižším sebavedomím potenciálne, kde, mm -hmm. že možno, možno môže byť v nás nazvime to taká predstava o Slovensku, že to bude nejaký taký, taký poslabší, dajme tomu. Ale spozoroval no, si, no. že okamžite, že aha, že možno oni sa skôr pozerajú na tie konkrétne nápady a že vôbec sa nepozerajú takto hanlivo na nás. Ja som... E, takto, jednak máš pravdu, že tá prvá predstava bola, že hovoril som Veronike, počúvaj, že keď za dva roky tam niečo urobíme, tak budeme radi. A že z dvoch rokov sa to stiahlo, že na týždne a mesiace, že teraz si to takto myslím, že ešte ten výsledok samozrejme není. E, že vyslovene nás pustili do prvej ligy. Nie, že pustili, oni nás tam akože chceli. Hej? Mm -hmm. Že aby sme boli s nimi, robili niečo. A no, tie debaty končili, že, že milión bodmi, na ktoré môžeme na naviazať, a že konkrétnosti, hej, že no má nám, po, ponúkali nám, že už spoluprácu, konkrétnu. Ale čo som napríklad ja tak hovoril tým ľuďom a boli to rôzni ľudia, boli, či už to boli už dánsky alebo švédi, alebo boli to tako, že prísťahovalci, ktorí tam žijú dlho. Som sa ich vyslel pýtať, že čo si myslia o to našom regióne, že čo si myslia o Slovensku. Ja som sa ich pýtal na to a nikto mi nepovedal nič negatívne. Hm. No že ešte, pože že, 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 že evidujeme vás, ste kvalitní, že robíte dobrú robotu, vnímame, že máte technologický talent. Že takéto veci padali a ja, že... Ja som sure. si myslel, že nás budete pozerať na nás, že ako nejakých robotníkov, hej? Že akože hey. síce technologicky, ale že... A tak. A on že, ne, ne, ne že, že, akože vy robíte dobrú robotu, že síce akože do detailu nevieme, že čo robí Slovensko, ale že tie dobré príklady sú že tak jasné, že my máme že dobrú reputáciu. Mm -hmm. Tak by som povedal, hej? Ja, čo ja máme. som čakal, že s týmto tam budeme akože bojovať, že proste nás, jasné, že vieš, že sú tam aj egyptské firmy, rumúnske a tak ďalej, že ktoré sú, povedzme, software a tak ďalej, mm, ale že vnímali nás veľmi pozitívne, že dobrú reputáciu máme. No, super. Dobre, a čo myslíš, že, že teda, čo, ako to vzniká? Prečo máme podľa teba tú níz, to nízky sebavedomie a prečo oni ho majú inde? Školstvo výchova. Proste to bolo vidno, že od prvého dňa ich vedú k tomu tam takému zdravému sebavedomiu. Aj to je najhoršia škola, tam proste ťa k tomu vedie. Aj, aj tá rodina ťa k tomu vedie, aj to okolie, že proste oni majú podporné schémy, kde vyslovne, že však to bol taký vtip, sme sa tam s tými dámi bavili, že kdežto u nás si to škol, školstvo musíš pomaly akože to kvalitné platiť, tak oni ti platia, aby ty si chodil do školy. A on to tak znie absurdne, keď povie, že platia ti, vieš, že typický ja nejaký oný stredoeurópsky mindset, že čo budem platiť niekomu, aby chodil do školy, ale že tí ľudia si povedali, normálne celá tá krajina to bolo vidno, že spolo, že vzdelávanie je fokus pre nás, naša stratégia, náš aset, sme 5 miliónová krajina, nemáme nerastné suroviny a že tam to exekujú, no každý to tam exekuje. A ja samozrejme iba, aj tam sú zlé školy. Ja, ja iba, aby bolo jasné, že z toho, ako to kričí hovorí, neviem, či všetky škandinávske krajiny, ale toto, čo popisujete je realita. Tam normálne ľuďom platia za to, že chodia do školy. Stredoškoláci dostávajú peniaze. Ano. Za to, že chodia na strednú školu. Áno. Áno, je to tak, že ja tam mám aj rodinu, že Takže aj to bolo, že vlastne sme, poviem, poviem príklad, že ako, ako, sme sa tam dostali do tej komunity, možno to je ono zaujímavé, že no. napísal som svojej rodine, že počúvate, ideme otvárať firmu, že potrebuje právnikov. Dostal som kontakt na Top ženu, ktorá je štvrtej najlepšej právnickej firme v krajine ktorá, S ktorým sme si či napríklad neza, nezačali spoluprácu, ale nás odporúčila XY ďalej a na úplne, že žene, že na hocikov, ale na ďalších partnerov, ktorí no, že ako co-founderov veľkých firm a tak ďalej Do, druhý kontakt som si vypýtal od nášho uh, partnera um, z Matheson Legal Olivera, ten mi dal jednu firmu a tá firma tiež právnická, že že tá nám napríklad že nielen založila tú firmu, nakoniec sme si ich vybrali, ale že vlastne oni nám aj poskytli svoje priestory, že oni sedia v takom, že Matrikel sa to volá, to je jedno z takých keby, kovorkov začínajúcich akože inovatívnych projektov a tí typci nám normálne dali, že, že ne, že nám založili firmu za peniaze, ale že tuto máte našu adresu, že môžete využívať proste naše benefity, kým si neza, ne, nezaložíte vlastný office. vieš. Že, a my sme zrazu boli proste v komunite, že top level proste komunite, kde proste sme tam networkovali s tými ľuďmi a neviem, pamätám si, že prvýkrát, keď tam Veronika išla a to je ten ten ich prístup, že že ten partner z právnickej firmy povedal, že ja na tento event nemám čas ísť, ale že tu máš môj listok, choď. A to bolo proste, že only invite i meeting, proste top ľudí vlastne tej celej komunity, lebo tá není veľká, to sú pár tisíc ľudí a proste zrazu prvý náš network bol vlastne prvá liga, proste nejaké lodi, kde uzavretá skupina proste, hej, že ľudí. Ale to tam ten právnik, ktorý si videl raz a zaplatil si mu pár tisíc eur, aby ti založil firmu, ti dal proste hneď oné lístok, vieš, že tu máš. Choď. Na máš pocit, že, že to že, že, každý by dostal takýto support, alebo akože... Ja mám pocit, že hej, že proste, že vyslovne, že všetci dostávajú ten support. Jasné, že niekto má viac šťastia, niekto menej, ale uh, dnešná kodaň vyslovne a v táto technologická scéna, mám pocit, že to není niečo, že teraz my sme mali šťastie, že jasne v nejakej miere sme mali, ale napríklad aj tie právnu firmu, tú veľkú, ktorú sme akože na konci nevybrali, tak aj oni nás napriek tomu posunuli. Dokonca nám aj tak, že povedali, že, my, že oni mali špeciálny režim, zober si, že právnická firma, štvrtá najväčšia v tej krajine, ja neviem, nejakých 400 právnikov, či koľko majú, povedali, že ich hodinovko, vieš si presa, že to je mŕte, hej? Že to nebolo akože primárny dôvod, ale že proste, že to nemajú mať ako dostupnú hodinovku pre začínajúce podnikateľa. Ale on mi povedal, že my máme špeciálny program pre začínajúcich podnikateľov, my chceme ich podporiť, lebo sme, aj my boli začínajúci a že dáme vám, že polovičnú hodinovku napríklad, hej, že rozumieš, a že a nemusela by to tá firma robiť proste, že, na čo? A, a chápem, keby to robili pre dánov, hej, ale oni to robia aj pre zahraničných ľudí. Hej, hej. No ja myslím, že to je nejaká akože všeobecne, že, že platí takáto mentalita u nich, alebo myslíš, že to myslím je že, že deviz toho text segmentu, alebo je to možno akože dáni ako taký? Vieš, oni majú takú, ja to neviem, jak to volať, ale taký kultúrny prvok majú, že keď sa niekto má až príliš dobre, tak to není dobre. <laughs> že, že, m, že m, mali by sa mať že všetci dostatočne dobre, jasné, že aj tam sú, že samozrejme mega bohatí ľudia a že je tam veľká asymetria, ale ako tá krajina, to je keby na to pozera, že ak povedzme, že u 1% ľudí skončí 80% bohatstva tej krajiny, že to není dobre. A to je vlastne keby normálne, že prítomné šade, že že to sme sa aj tak, aj sme to dostali také odporúčanie, že keď budete že až moc úspešní, možno <laughs> to je tá negatívum, ale že tak, že nebudú na vás pozerať dobre, že tí dáni samotní. Lebo že to znamená, že to už asi ide aj na úkor niekoho, uh, uh, že proste, že vy máte 10 tisíc krát viac ako niekto priemerný. A vyslovene, no. že podľa mňa si to tam oni aj kompenzujú tým, že ako aj v dobrom, aj zlom, že že Uvedomujú si, že keď sa dostanú do tejto kategórie super výnimočných, že vlastne není to len ich zásluha, ale že musia to vrácať nejakej podobe náspäť do tej spoločnosti, aktívne. Ja, ja neviem celkom, ako je to v Dánsku, ale viem napríklad, že vo Švédsku... No, po, popisuješ to takým tým štýlom, že, že keby by to malo limitovať nejakých ultra bohatých ľudí zo zo spoločnosti, alebo jednoducho, že by ich malo byť menej, ale štatisticky, napríklad viem, že vo Švedsku je ich oveľa viacej e, miliardárov versus, oproti Amerike dáve tomu. Akože na počet obyvateľov tá percentáž je úplne šialene vyššia. Takže to, je, že to akože keď to Hej. počúva nejaký tento podcast nejaký šialený kapitalista, ktorý si sa bojí, že by, že by ťa by strašne, tak nie, nie je to. Nie, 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 <laughs> nie, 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 nie to ako limitovalé. To, to, určite nie, to není, že ty máš nejaký limit skutočný, že, že proste, že teraz nikto s ňou nebude robiť, že ako veľké firmy, bohatí ľudia sú tiež v nejakej miere potrební, akurát to bohatstvo využívajú trošku inak proste. A, a ako teraz neviem, že každý, ale že ako nejaký market štandard a aj keby, vieš, že inak to poviem, že sa, tú právnickú firmu, však to je bohatá firma, čo má 400 právnikov, však to musí byť bohaté, hej. <laughs> ale že Zover si, že mohli by pýtať vždy svoju full price, ja, hej? Jasne, že, ale vlastne. sú tak bohatí, že im nič neurobi proste, že keď budú pýtať aj polovičnú, aj, aj štvrtinovú proste akože cenu, alebo proste to chcú robiť. To je tá hej. pointa toho, tej distribúcie toho bohatstva. Hej? Ja, pričom akože ja mám presne to istý mindset. Ako ja to vidím tak isto, že keď je niekto ultra ultra bohatý, tak to vyloženie je na úkorení ľudí. To akože, to inak, inak, inak to proste nefunguje. Aj keď ten človek si bude nahovárať, že nie, ale Nehovorím, že priamo niekomu ubližuje, ale akože systematicky ubližuje niekomu. Je to, to je, od, od niekiaľ tie veci musia prísť. Čiže to je, to je rozhodne akože pre mňa sympatická črta charakterová, ak je to naozaj tak to bolo napríklad to, čo my sme hľadali. Vieš, že my tiež chceme byť že úspešní, akože aj finančne úspešní, ale, na, ale už nám je jedno, že vieš, či budeme milionári, multimilionári alebo miliardári, že, že by som viem si predstaviť, že ak sa nám niekedy toto posťastí a budeme mať tie miliardy, tak ja by som ich aj tak väčšinu investoval naspäť do tej spoločnosti. Vieš, že čo by si si kúpil? Rozumieš, že proste, kúpiš si jeden byt, kúpiš si jedno auto. Ale že to chcem povedať, že to, takto ja, a, a bol, jasne, ja si neidealizujem žiadnu krajinu. Väčšinou som väčšinou skeptický vo všetkému a k všetkému. A samozrejme aj tam som videl, že nejaké chyby, hej, že keď sme išli napríklad von mimo kodanie, tak už som to videl, že proste, že uh, tie chyby tej krajiny, akože násobne viac. Ale stále to nič nemení, že ten... Uh, ten basic line proste je, že je veľmi vysoko postavený a že vlastne je to nejaká, taká, nejaký úzus tej spoločnosti, že je byť saportívny voči všetkým. Uh -huh. Bez ohľadu na to, odkiaľ si, kto si, čo si, proste a tak ďalej. A od jednoduchého človeka po proste e, bohatého. A tak to sme tam zažívali. Môžem povedať konkrétne aj na svojej rodine, akože oni nie sú skutočne moja pokrvná rodina, ale že celý život žijú ako keby v tom Dánsku. Ale my si tak hovoríme, že Armenci sú je keby jedna veľká rodina. A moja rodina nás pozvala aj keby na večeru. E, a bola tam som samozrejme aj Veronika a keď sme odchádzali, tak jej hovorili, že, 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 už je súčasťou našej rodiny. Že proste, že keď niečo bude potrebovať, že nech sa na nich obráti. Hej, že... A takto to vlastne začalo. Ja som Veronike povedal, že tuto je moja rodina, Sose, kam kamarátka, že napíš jej, že proste budeš tam, nech ti pomôže. A ona nás dostala do toho tým právnikom a tak ďalej. Tá nás dostala ďalej. Proste, že a že, ne že roky, mesiace, ale že dni a týždne. Nie. Hey, hey. Dobre, čiže máš taký čiže ty si povedal že podľa teba to je ako aj tým, tým školstvom a tým, tým vyrastaním že majú oni sebavedomie Vyslovne niekde. by som povedal, že je to školstvo je to jo. vyslovne, že školstvo 100% Zajímavá vec tam bola napríklad, keď som hovoril že však otvárame školu a že chceli by sme <laughs> otvoriť aj v Dánsku že je to taká myšlienka tam je tak povedali, že že nechápali to, že prečo by sme to robili, lebo že však že ale oni majú, že dostatočne dobré akože školstvo a že tam nemá potrebu ľudia akože otvárať, že fixovať to, lebo mm. vlastne keby, že to stratégia. Iná, iná, iná vec napríklad, že, že kohokoľvek tam chceš osloviť, tak väčšinou máš halusty, že ježiš, toto je nejaký borec, borkyňa a proste že nebude sa ani so mnou baviť, hej? Ale mm. tam napríklad tej kodaník majú že akože starostu alebo primátora, neviem, ak to volajú a že ty vieš ho zachytiť na jeho trase bicyklovej proste do kancelárie a niečo s ním ako konkrétne riešiť praktické a on to ten človek to potom začne ako že samozrejme zdeleguje to na tých svojich ľudí, ale že ale že napadlo by ťa tu, on vieš, Matúša Vala osloviť proste po biciklu a že, že počúvaj, že túto chodník je ako pokazený. Nie, lebo, alebo sa... lebo, lebo, tam riskuješ život a keď si na bicykli v Bratislave a <laughs> ja musíš akože svoje bazálne potreby najprv <laughs> zaistiť. <laughs> ale... takže... Ale že to, chcel, to, som ti chcel povedať, že toto považovali zase samozrejme. Že ne, že ten úradník, aj keď je to najvyšší úradník toho mesta, že má byť Ty, ten, komu ty máš akože sa podriadovať a byť mu ako, neviem, poddaný. Ale naopak, no. on je tvoj, kto ťa má servisovať. On že tebe on ťa pechne, má no. Áno, on slúži tebe a proste tí ľudia prídu a k tomu starostovi no aj, a a proste bežne mu riešia obyčajnú vec, ako to ja nemám zo svojej skúsenosti, to mi hovorili tí dáni, hej. He, he. Ale to považujem tu prejav toho, toho, tej sebavedomia, že tuto proste nejaký politik prehovorí alebo kľudne, že môžem to dať na nás, že keď som hovoril chalanom a dievčatám u nás, že ak ja niečo hovorím a v miestnosti je ticho, tak to znamená, že sme akože zle, hej? Že vlastne keby nejaká taká poslušnosť proste až prehnaná skromnosť, rešpekt, to není moc dobre. Však vieš byť ako uh, asertívny sebavedomý bez toho, aby si bol vulgárny a proste nerešpektujúci a toto je to, mm -hmm. čo sa treba naučiť. Jo, čiže toto je taký mesič, ktorý si si akože odnesol na ktorý, ktorý vštepoval na také lokálnejšie báze, hej? Alebo áno, prípadne áno. potom akože samozrejme by to malo ovplyvniť uh, to smerovanie, akým, akým, uh, akým budú smerovať všetky tie školy, ktoré plánuješ potvárať. <laughs> Vieš čo, akože e, ja napríklad... Napriek tomu, ja som tam videl, že priestor aj na tú školu, že keď som sa bavil, aby som nehovoril o dokonalosti, že teraz bude znieť, že to dokoná krajina. Ja som veľa, veľa negatív tam akože videl, ktoré sa dajú, ale už sú na inom leveli, hej, že ja im, jak to poviem, poviem ti takto, že tu riešime, že či, či je dobre tieto stromy ako zosekať, hej, a tam sa rieši, že ako zachrániť každý strom. Povedzme, že taký level riešia, hej. Čiže ja som napríklad videl, že otvorí tam školu, že bude ako challengeujúce, lebo nie sú zvyknutí oni platiť za tú školu. To je jedna vec. Ale napríklad nebola tam žiadna škola, ktorá by bola napríklad paradoxne fokus na uh, biznis pre female founders he? teraz neviem, že len škola pre ženy ale že napriek tej vyspelosti tej krajiny, tak tie ženy sú tam stále podceňované v tom biznise brutálne, hej? Že, že to bude aj téma o toho, takže ale stále to bolo o tom, že keď si sa s tými ľuďmi bavil tak akože jasné, hovorili ti tie prekážky, aké sú, ale hľadali spôsob, ako by si to vedel zrealizovať. Mm -hmm. Moja skúsenosť tu na Slovensku z našou školou je, hľadajú spôsob, ako ti tie veci zamietnúť, zrušiť proste a čokoľvek, hej. Mm -hmm. A to tiež podľa mňa vzniká aj z toho sebavedomia, že tí ľudia si, aké keby nevedia predstaviť, že ty môžeš prísť a robiť proste niečo zmysluplné bez toho, aby si mal uh, nejaké šejdy ako úmysly, hej. Nee, že hej. Za Veš, lebo vlastne keby nevideli na Slovensku keby veľa úspechov, ktoré nie sú keby nejaké potmehúcké a tak ďalej, že, že keby neveria ľudia na Slovensku tomu, že svoj, stačí tvoja šikovnosť. Jasné, že nestačí iba šikovnosť, že postupne tam pridávaš ingrediencie. Ale to vychádza poľa mňa iba zo seba vedomia, že si povieš, že no Nie som o nič hlúpejší ako nejaký Dán alebo ktokoľvek a proste pracujem na tom, aby som sa kročík po kročíku dostal. Toto napríklad, keby som mal vypichnúť, že v tom biznise, že, že rozdiel, čo sme mali tú debatu predtým, že tu sa očakáva výsledok hneď, tam vedia, že prvý krok je vlastne prvý z tisíc. Mm -hmm. Hej. Že no. to je ono, vieš, že už ešte musíš tisíc urobiť, ale vieš, že, že jasne postupne sa tam dostaneš. No, tak a to je také, že ti ešte pomôžu kráčať, si tých tisíc A práve, tak... a práve. No. Ehm. no. ale to aj plinie opäť z toho seba vedome, že tí ľudia vedia, že keď tebe pomôžu, neznamená, že oni budú mať menej. Hej? že toto není, toto není, tým spojené, že ja keď ti pomôžem, však nás sa veľakrát pýtajú, že, že keď im poviem že o škole, tak ma že tak potlapkajú po, po, pleci, ako tu na Slovensku, že, že dobrú charitu robíte. Ale aj no je aj skúsený podnikateľ a dobrý aj mindsetovo nastavený, a potom druhá otázka, je, že, že a čo z toho budete mať? Vieš, uh -huh. že? A ty kúkaš na nich, že ale už som ti to povedal, vieš, že? Čo, môžem ti to zopakovať <laughs> ešte raz, alebo čo? Vieš, že? No, že... Hej, hej, no a myslíš si, že na takej akože spoločnostkej úrovni má Slovensko šancu? Zmeniť toto možno trošku alebo pomôcť? No, takto aj. Viem, že v prvej epizóde som povedal, že nikdy sa k ním nepriblížime, ale no. aby som upresnil, že Nikdy sa k ním nepriblížime, ak budeme robiť to, čo robia oni. My máme zase výhodu, že máme prázdne pole, to by som povedal, že môžeme preskočiť nejakú generáciu, akože nejaké platformy alebo proste nejaké inovácie. Rád dávam príklad Afričanov, že ktorí nemali infraštruktúru na internet, tak vlastne začali si robiť platby cez sms -ky. Čiže my mm -hmm. sa musíme zamyslieť na to takto, že ak chceme dobehnúť, predbehnúť nejakých dánov alebo koľkoľvek, tak musíme sa pozrieť, že na tej platform switche. A v tomto vidím akože veľký priestor. Však vlastne jedna z vecí je, že my chceme otvoriť aj fond pre tých dánov, aby investovali na Slovensku. Nielen akože že ale aj peniaze, lebo ich peniaze sú akéby násobne vplyvnejšie ako tie naše. Takže musíme využiť ten svet, ten kolektívny mozog toho svetu a robiť to iným spôsobom a nekopírovať nikoho. Hľadať proste svoj, svoj platform switch. Takže ja, ak to takto robíme, tak máme šancu. Ak budeme iba, i pôjdeme vie, že evolučne, tak ako to nedobehneme. Lebo oni a v evolúcii si, sú veľmi ďaleko. Ja, ja, ja. A z hľadiska toho seba vedomia? Máš pocit, že Slovensko mm. má šancu? Ja si myslím, že hej, lebo však robíme to v tých vzdelávacích projektoch. Minimálne za náš a za tie kolektívy, ktorých sme súčasťou, si myslím, že to prinašame už teraz a bude to iba trvať proste nová generácia proste, ktorá bude mať takéto zdravé sebavedomie, nie také egoisticko, ale a ja už to vidím tu, však to je ten dôvod prečo musel som odstúpiť aj ja vieš, zo svojej pozície aby vlastne tá staršia generácia, aj keď ja mám 35 vlastne dala priestor proste tej mladšej to aktívne nástupníctvo tam musí byť a, a, takže ja som akože pozitiv, pozitivista aj keď viem, že to bude akože trvať dlho, jo. ale nemyslím si, že to je nedosiahnutelné. Myslím si, že vieme to veľmi rýchlo dobehnúť, musíme chodiť do toho sveta, byť tam, pozrieť sa, ako aj aké chyby oni urobili, hej, že to by som povedal, že dokonca ešte viac, že na tomto záleží. A jo. vyvarovať sa im a urobiť svoje vlastné a na tomto postaviť, asi tak by som povedal. Som pozitívny, mm. naladený. Hey. No ešte viac. U, u, nás, u nás začať začať e, zasievať tieto nápady akože v tých menších komunitách a v tých, na ktorých máš dosah a potom o tom rozprávať ďalej a potom dať tomu ten čas, aby sa to šírilo. Môžem ti to, povedať konkrétnu vec, čo, by, čo, som si odnesol, že keď som porovnal napríklad to školstvo, hej, že som si hovoril, že už s viacerými ministrami som sa bavil, ex-ministrami budúcimi a tak, a že niektorí mi položili takú otázku, že ako urobiť kvalitné školstvo na Slovensku, že všade, nie v Bratislave, hej. Dneska, keby keď som videl to, tú kvalitu tam, tak že tam školstvo ranuje štát. Hej? A povedzme, že to je ten evolučný prístup, že áno, štát si to uvedomil, robil to súčasťou e, toho ekosystému a vízie tej krajiny. Ale toto my nedokážeme urobiť, lebo to by znamená, že proste by musela táto krajina akože celá sa na to zamerať. Aj tak by to nestačilo, lebo však oni to robia a robia to celá krajina. My ale čo vieme, a to som si tam odnesol, že, že náš Pra, privátny segment, že povedzme biznis, akože firmy a tak ďalej, sú konkurenčne schopné ako, t- ako povedzme aj škandinávske, že napríklad by sme mali že decentralizovať že vzdelávanie, že, no, máme, že zobrať kompetencie ministerstva školstva, doslova by som povedal, že aby zaklada, mohla zakladať školy. Hej, že urobiť tomu po, tak, že takže potvrďovať zakladanie škôl. Hej, že napríklad Američania to urobili, že umožní napríklad firmám, zakladací školy. Hej, a to teraz neviem kvôli mne, ale že teraz si predstav, že v ktoromkoľvek kraji proste chceš zmeniť niečo a nemáš ten talent, tak zjednodušiť samozrejme za nejakým kontrolným mechanizmom. Ale zober si nás, že my máme v podstate všetko. Máme skúsenosť, máme kapitál, máme network, všetko. A aj tak tu tri roky zakladáme jednu školu proste. Ako, že už jednoduchšie by to bolo kúpiť. Ale vieš, koľko ľudí má na to, aby kúpili si školu. Hej, že, že skoro nikto. Takže napríklad týmto by sme určite dokázali proste veľmi rýchlo sa vyrovnať v niektorých parametroch, si myslím osobne ja. Hej, že samozrejme na to nadvezuje aj ďalšie kroky. Že neže skúšať stávať lepšie školy, proste umožniť šikovným ľuďom stávať školy. Ja, yeah, yeah. No, ako napriek tomu, čo kríši hovorí, ja mám pocit, že on nemá tak celkom problém so sebavedomím. Každopádne, či už niekto súhlasí alebo nesúhlasí, alebo má nejaké problémy, alebo návrhy, alebo otázky, tak Gryši kam ich môže posielať. Na moderná firma zavinač ale ja ti ešte aj zareagujem, že ja nemám problém samozrejme so seba ale to plínie z iných, inej kultúry, vieš? To je, to je ten rozdiel. Okay. Je Mo moderná firma zavinač VZO.com, Gryši to príde rozbiť s arménskymi koreňmi do Dánska. A taktiež môžete písať všade, kam tento podcast zavesíme na všetky sociálne platformy, ktoré umožňujú dávať komentáre, my ich zbierame a potom niekedy do hľadnej dobe znova spravíme epizódu, kde budeme odpovedať na vaše otázky. E, samozrejme, stále sme radi za všetky možné hodnotenia, ktoré dávate tomuto podcastu, cez ktorúkoľvek podcastov a to počúvate a každú jednu hviezdičku e, oceníme a, a, tie algoritmy nás potom poposúvajú ďalej a ďalej a ďalej a viac ľudí nás bude môcť počúvať a my sa tešíme. Takže e, ja vás všetkých zdravím, ďakujem za počúvanie a počujeme sa na budúce aj s Gryším. Čau, čau. Čau te. Oh, a zabudol som posledný milión epizód, lebo však Gryši, keď už mať nejakú firmu, prečo nemodernú? Tak, trošku modernejšiu. <laughs> Škandinávsky moderný. Prúdac. <laughs> Čaute. Čaute.